Angličania sú futbalový národ obrovský. Každý zápas chcú vyhrať a nebude to aj tento zápas, nebude výnimka. Sú pod tlakom a ako hovorím, víťazstvo je pre Angličanov každý zápas samozrejmosť. Tak ja verím, že nie. Všetci fandíme našim a verím, že budú mať slabší deň. Naši chlapci v obrane a gól nedajú. Ten priebeh, zatiaľ veľa gólov nepadá. Ja verím tiež, že tento zápas, aj keď Angličania je mladé mužstvo, behavé, útočné, ale veľa gólov neočakávam. Ja verím, že to budeme my a že to bude gól víťazný. Jasné, keď ide o postup na majstrovstvo Európy, ten tlak je veľký, tí hráči už sa nemajú na čo šetriť, ide o všetko a ja očakávam dobré súboje, máme aj my hráčov, ktorí sú odolní, Angličania z anglickej ligy, to je samozrejmosť, takže očakávam, že tie žlté karty budú. Ja verím, že vyhráme 1-0.